rozhodol, že sa nezúčastní na tomto jej prejave. Dôvody sú následovné. Prezidentka neakceptovala dôvod voličov a kvôli programovým prioritám jedného rezortného ministra ho odmietla, teda nie kvôli formálnym záležitostiam, ale kvôli tomu, že jeho koncepcia jej nevyhovala, čo je bezprecedentný akt, pretože tým zrušila alebo zmenila a ovplyvnila výsledky volieb. Nebudeme to robiť okázalo v smysle, že by sme vstávali a odchádzali. Jednoducho nebudeme prítomní, je to náš postoj. Takisto pani prezidentka vracia zákony našich ministrov a častokrát s veľmi pochybným odôvodnením sťažuje tým prácu našich rezortov a robí to v čase bezprecedentnej obštrukcie, čo znefunkčňuje ústavný systém nášho štátu a extrémnym spôsobom sťažuje vládnutie. Za daných okolností by mala veľmi opatrne rozmýšľať, či bude vrácať zákony alebo nie a kultivovaným spôsobom, bez nejakých okázalých gest, chceme len povedať, že naši ministri a naši poslanci sa na jej prejave tým pádom nezúčastnia. Samozrejme, v záznamu si to pozrieme a prípadne môžeme na tom aj reagovať, ale toto je náš postoj, naše gesty. Ďakujem. Pani prezidentka od začiatku svojho pôsobenia sa neujala politiky pre slovenský národ, pre slovenského občana a pre samotné Slovensko. Jej značná polarita spôsobila aj polaritu slovenskej spoločnosti. Štatút prezidenta by mal byť honorom pre slovenský národ, mala by to byť osobnosť, ktorá odhodí akékoľvek invektívy, odhodí akékoľvek inomocenské záujmy a má slúžiť slovenskému ľudu a Slovensku ako takému. Preto klub SNS nemôže súhlasiť s politikou pani prezidentky a preto sa nezúčastníme dnešnej prejavu. Ďakujem. Ešte v súvislosti s schôdzou, ktorá teda by mala byť o 17. hodine na odvolávanie podpredsedu parlamentu, nemyslíte si, že by bolo lepšie, aby vystúpil, vysvetlil, na čo vyzýva aj opozícia a verejnosť, teda čo sa v ten večer stalo a aj tak koalícia podporí, podrží, čiže by sa tým jednoducho nič nestalo? Čelíme bezprecedentnej obštrukcii. V podstate je teraz vyšetrovanie a tým pádom dôverné veci alebo veci, ktoré sú predmetom vyšetrovania, sa tak či tak nesmú ako verejne deklarovať. Čiže vlastne nebolo by celkom o čom. Mali sme tu už dvakrát precedens pokus o odvolanie podpredsedu parlamentu. Hlboko predpokladám, že to dopadne rovnakým spôsobom. My naozaj máme zablokovaný parlament, neprijímajú sa zákony. Nikdy v dejinách Slovenska nebola taká bezprecedentná obštrukcia. Bežne bolo na bodu rokovania na schôdzi 130-150 bodov. Je tu 25 rokovacích dní, prijímame 3-4 právne normy. 15 alebo 10 dní sa rieši iba skrátené legislatívne konanie. Naozaj nebudeme predĺžovať a znefunkčovať parlament aj tým, že by sme prijali takúto hru. Môže byť na čele parlamentu vo vedení parlamentu človek, ktorému koalícia zoberie účasť? Mám šoféra, takže môže. Pozrite sa, myslím si, že stále platí prezumpcia neviny, ad 1, ad 2. Máme tu horúce témy, napríklad stavebný zákon. Jeho účinnosť je od 1.4. Neviem, či si uvedomíte, pán Budaj totálne zosabotoval všetky stavebné konania, čo sa týka stavebných úradov. Majú byť presunuté do Bratislavy, nie je tu pripravené absolútne nič. Pán Ráž, minister dopravy, nám včera robil školenie, kde uviedol, že pokiaľ v skrátenom legislatívnom konaní neposunieme účinnosť stavebného zákona od 1.4.25, tak nás kolabujú všetky stavebné povolenia na celom Slovensku. Sú tu skutočne tak závažné témy, ktoré treba v tomto parlamente momentálne obštrukciami opozície znefunkčným riešiť, že nám zastane chod na celom Slovensku. Toto by malo zaujímať slovenskú verejnosť a tomuto by mala pani prezidentka tiež priložiť dôraz a apelovať aj na PS, aj na SAS, aj na všetky ostatné opozičné strany, aby tento parlament konečne začal pracovať pre Slovensko a pre slovenské občany. Ale aký to bude mať podľa vás pohľad voči tým bežným ľuďom, voličom, keď vlastne uvidia, že tá schôdza sa ani neotvorila, čiže je to kvázi nejaký odkaz, že nechce o tom hovoriť podpredseda? Ja si myslím, že už v tejto otázke bolo povedané všetko. Budeme vidieť výsledky vyšetrovania a parlament bol zvolený demokraticky a myslím si, že aj demokraticky sa rozhodol.